Na 3. mieste sa umiestnil Števaniak Branislav, 160 bodov. Za 2 druhé miesta v Oravskej lige dosiahol 160 bodov a tomu patrí 3. miesto. Druhé miesto obsadila Ivetka Pakosová so ziskom 260 bodov. Jedno prvé miesto, 2 tretie miesta a jedno 6. miesto v Oravskej líge dosiahla 260 bodov. No a samozrejme najväčší úspech juniorov dosiahol Matúš Čuriak so ziskom 650 bodov. Veľmi pekné umiestnenie v ofisových pretekách, 29. miesto v obrovskom slalome, 2. miesto celkovo v slovenskom pohári kategórie Masters a samozrejme v oravských pretekoch 2 prvé miesta a 3 druhé miesta a tomu vynieslo 650 bodov prvé miesto, takže potlesk a foto.